Stredoškoláci z Vranova nad Topoľou si dali za cieľ, že vynesú 200 tón odpadkov z lesa. Ak by ste sa k tejto výzve chceli ako škola pridať, tak je otvorená od marca. Teraz hore ku krížu, tam postavili taký, neviem či je nový, ale už má akože veľmi pekne to vyzerá, je tam krížová cesta. Tam v podstate odtiaľ začneme, pôjdeme po lese, šťastí pôjdeme po turistickej značke a sem tam odbočíme, ale by som vás prosil, rozťahnite sa čo najviac, hej, do lesa. My sme sa snažili dostať mladých do prírody, lebo robili sme taký dotazníček a zistili sme, že vôbec nepoznajú okolo tieto lesy tu a miesta, ktoré sa oplatí navštíviť a podobne. Tak sme si najprv urobili taký interný projekt, že vyčisti les a spoznaj ho. No a tam jeden chlapec práve spomenul, raz sme teda pozbierali asi 100 kg odpadu a povedal, že vidíte, koľko sme nazbierali, a teraz si predstavte, že každá škola na Slovensku by nazbierala takto akože veľa odpadu z lesov. No a tak sme si prepočítali, že na Slovensku je vyše 2000 školských zariadení a škôl a keď by každá teda vyzbierala tých 100 kg, tak je to 200 000 a tak nám vyšiel vlastne názov, že 200 tón z lesa von. A je autorom vlastne Žiak. Projektu 200 tón z lesa von sa venujem už 4. rok a pravidelne, keď sa dá a vychádza počasie a popri škole počas vyučovania chodíme do prírody, pomôcť prírode a tak zbierame odpad a takto snažíme sa aj pomôcť aj prírode a pomáha to aj udržiavať kolektív a nabudáme nové kamarátstva a taktiež sa snažíme pomôcť tej prírode, aby sme očistili prírodu od odpadkov a aby to nebolo toľko odpadu. Dneska sme mohli vidieť v lese rôzne odpadky, ako je napríklad pneumatika z LKT, alebo respektíve lesného traktora. Mohli sme vidieť PET fľaše, rôzne igelitové tašky, sáčky, všelijaké plasty, ako napríklad detské vajíčko, čož si myslím, že v lese nemá čo robiť. Také trasy, ako dnes sme mohli vidieť, organizuje väčšinou učiteľ. Čiže my sa dozvieme, kde je cca odpad, kde to vieme vyzbierať a na to miesto ideme. Prvý rok, keď sme sa do toho pustili, tak sme tak skromne oslovovali školy na Slovensku, že ktoré by mali záujem, tak sa zapojilo asi 20. Druhý rok to vyzeralo zle, lebo nemali sme nejaké finančné také dobré zázemie, ale podarilo sa nám získať veľmi dobrého partnera, ktorý nám vlastne teraz poskytuje to finančné nejaké zabezpečenie. Je to Malokarpatská komunitná nadácia Revia, za čo je veľmi teda akože ďakujeme. No a posledné 3 roky, ten 3., 4., 5. rok, to má naozaj, by som povedal, že takú akože dobrú úroveň. Minulý rok sme mali zapojených 49 škôl z celého Slovenska a 6300, viac ako 6300 dobrovoľníkov. Nie sú to len mladí ľudia, sú to aj rodiny s deťmi, sú to napríklad dôchodcovia sa spoja so školou a robia tieto akcie, poľovnícke združenia, občianske združenia. Čiže veľmi sa tešíme, je to také akože také milé. Založili sme občianske združenie 200 tón z lesa von a elektronicky oslovujeme subjekty, či podnikateľské, alebo teda nejakých našich prajníkov, fyzické osoby, ktorí by boli ochotní a chceli by nám pomôcť 2%, tak by sme boli veľmi vďační, lebo táto vec si myslím, že je veľmi milá. My tých dobrovoľníkov nemáme ako odmeniť iba tričkami, takže keď dostanú trička, oni sú vďační a sami ste mohli dneska vidieť, že toho pre slovenskú prírodu sa snažia urobiť dosť. A my ešte dodáme, že za 3 hodiny strávené v lese vyzbierali vranovskí stredoškoláci 178 kg odpadu. Máme prežiť ešte krásny zvyšok týždňa. Dovidenia. Dovidenia.